plemena obvineného, rešpektujúc prezumciu neviny, ale všetci vieme, aký prípad ide. Ja som včera podal obžalobu na Miroslava Vlčeka pre obzvlášť závažný zločin úkladnej vraždy, spáchaný z pomsty a na blízkej osobe. Ide o prípad, kedy takmer pred 7 rokmi bola tromi osobami unesená jeho bývalá manželka, voči ktorej mal veľmi silný motív konať práve kvôli tomu, že robila transakcie majetkové v ich spoločnosti a vypovedala proti Miroslavovi Vlčekovi v trestných veciach ekonomické trestnej činnosti, kde bol v minulosti a stále myslím, že je trestne stíhaný. Dlhé roky sa nevedelo o tom, kde sa nachádzajú pozostatky tela poškodenej Andrej Vlčekovej. Až v roku 2021, to znamená pred asi 2 rokmi v júni, v jednej inej trestnej veci, ktorú som dozoroval, som dával príkaz na prehliadku priestoru vo Veľkých Rytňanoch. Išlo o ekonomickú trestnú činnosť, kde sa vlastne po vyprataní týchto priestorov, najmä jednej miestnosti, našiel plastový sud o objemu 220 litrov, kde už vtedy bolo podozrenie, že mohli byť rozpustené telesné pozostatky poškodenej. Následne bol tento plastový sud zaistený, bol predmetom veľmi rozsiahleho znaleckého dokazovania a zrejme prvýkrát v histórii slovenskej kriminalistiky sa podarilo vlastne stotožniť pozostatky poškodenej na základe fotokompozitných výplní, teda zubných plomb. A ten posudok je v zásade tak presvedčivý, ako je analýza DNA. To znamená, že žiadna iná osoba nemá takú morfológiu zubných plomb ako niekto iný, teda ako to v tomto prípade poškodená. Nie je to jediný dôkaz, samozrejme, že my máme ďalšie svedecké výpovede. Jedna z osob, ktorá sa na únose zúčastnila, Vojtech Ole, už ktorý je pravoplatne odsúdený, spolupracuje, vypoveda, ale aj svoje ďalšie výpovede, jednak svedecké, ale aj znalecké dokazovanie, veľmi rozsiahlo vykonané, ktoré podľa môjho názoru mimo rozumnú pochybnosť preukazuje vinu obvineného Miroslava Vlčeka. Tento prípad možno, že je takým dokumentom toho, že niekedy aj staré trestné činy, niekedy aj vďaka náhode, šťastnej náhode, sa podarí objasniť a ja verím, že tento prípad bude mať dobrú koncovku aj na súde. Čo vám pomohlo, na základe čoho ste presvedčení, že tento ohavný, brutálny čin spáchal práve Miroslav Vlček? Nebudem ja úplne detailne analyzovať dôkaznú situáciu. Ak bude naradené hlavné pojednávanie, bude verejné, to znamená, že budete mať možnosť sa s dôkaznou situáciou oboznámiť. Ale v princípe všetky dôkazy, ktoré boli v danej veci vykonané, svedecké výsluchy, znalecké dokazovanie, rôzne obrazové záznamy, vyšetrovacie pokusy, pachové stopy nasvedčujú tomu, že sa nemohol skutok udiať nejakým iným spôsobom ako tak, že páchateľom toho činu bol Miroslav Vlček. On v skutočnosti popieral vôbec to, že sa stretol a že si objednal únos manželky. To inak bolo už preukázané v pôvodnom konaní. Aj keď teraz sa vlastne začína akoby odznovu, pretože ide o jeden skutok. Preto vlastne to trvalo trošku dlhšie, kým Krajský súd v Trnave povolil obnovu konania. Tam bola táto procesná prekážka, ktorú sme museli prekonať. Ale nechcem ísť do detailov. Pozostatky, ktoré boli nájdené a identifikované ako pozostatky poškodenej, nie sú jediným dôkazom zďaleka. Tých dôkazov tam je oveľa viac a zapadajú do seba ako puzzle. A podľa mienky mojej, mimo rozumnú pochybnosť potvrdzujú vinu obvineného Miroslava Vlčeka. On spolupracuje? Nie. On svoju vinu popiera. V princípe v posledných výsluchoch nevypovedal, ale poprel, že by so skutkom mal niečo spoločné. Ale hovorím, a poprel aj samotný únos svojej manželky? On poprel aj samotný únos. On sa nikdy ani k únosu, k objednávke toho únosu nepriznal. Čo sa týka toho skutku, tak tam vlastne dôjde k prekvalifikovaniu, alebo ako je to, bude únos a teraz je to nie. On bol pôvodne trestne stíhaný krajskou prokuratúrou v Trnave a potom bol odsúdený krajským súdom v Trnave za únos, ktorý bol právne kvalifikovaný ako zločin pozbavenia osobnej slobody. Tým, že ale tá objednávka toho únosu bola len prostriedkom na spáchanie úkladnej vraždy, čiže ide o jeden skutok, ktorý je udržovaný aj totožným konaním, aj totožným konaním, pardon, z časti, tak sme museli vlastne, bo by vznikla tzv. Prekážka veci rozhodnutej, navrhnúť obnovu konania, aby to jeho odsúdenie za ten únos bolo zrušené, aby sme mu mohli potom vzniesť obvinenie za skutok úkladnej vraždy. To je procesná otázka právna.
A tá väzba tam zostáva taká, aká je? Teda kolúzna? Áno, on v súčasnosti vlastne je vo väzbe zo všetkých dôvodov väzby, to znamená aj v útekovej, kolúznej, aj preventívnej. Treba si možno len uvedomiť, že vlastne on bol zadržaný vyše 200 km od miesta činu, kde sa vlastne skrýval na severnom Slovensku, na Orave. A preto je tam dôvod aj útekovej väzby. Takže súd teraz nebude rozhodovať o väzbe, ale bude rozhodovať o... No, takto. Bude aj o väzbe rozhodovať, ale nechcem ísť do procesných... Prvé čo, keď je to väzobná vec, tak po podaní obžaloby rozhoduje súd podľa trestného poriadku o ponechaní vo väzbe po podaní obžaloby, lebo sa vec preklopila z prípravného konania do súdneho konania. A následne rozhodne súd o ďalšom postupe. Ja predpokladám, že bude vytýčené hlavné pojednávanie a bude sa následne potom v merite veci rozhodovať. Koľko stranová obžaloba je? 40 stran. Aký trest mu hrozí? Do života. Mimo toho únosu, tú vraždu aj rozpustenie mal vykonať sám? To je naša verzia z dokazovania vyplývajúca, že vlastne únosca, u ktorého bol únos objednaný, odovzdal poškodenú obvinenému a následne bol vyzvaný, aby opustil skladové priestory vo Veľkých Rybňanoch. A vieme povedať to, že našli v súde pozostatky, to ste už spomínali, ale akým spôsobom to všetko vykonal? Akým spôsobom zomrela Andrea Vlčeková? No, to samozrejme, že v súčasnosti my nevieme. To znamená, akým spôsobom bola usmrtená. Či bola zaškrtená, zastrelená, dobodaná, to nevieme. Pretože pritom bol podľa obžalobnej verzie len obvinený. A následne pozostatky boli rozpustené v kyseline sírovej, kyseline chlorovodíkovej a tým, že sme našli naozaj len v zásade fotokompozitné plomby, gelové nechty a náušnicu, tak to, z toho nevedia súdni znalci určiť spôsob usmrtenia. Ale to nie je prekážka uznania viny pri úkladnej vražde. Inak by to bol návod na perfektný zločin, že keby sa vrah zbavil tela, by ho spálil, alebo proste by sa nenašlo, tak by nebolo možné uznať vraždu. Ale možno to samozrejme je a také prípady, také kauzy sme mali už aj na Slovensku aj vo svete. Zapíše sa tento prípad do dejín kriminalistiky? Zapíše sa už tým, že podľa mojich vedomostí, informácií doteraz nikdy nebolo telo obete stotožnené na základe fotokompozitných výplní, na základe zubných plomb. My sme tu na mali tiež jedno určité šťastie, že poškodená mala veľmi dobrú dokumentáciu zdravotnú z hľadiska ošetrenia chrupu. To znamená, znalci vedeli veľmi presvedčivo stotožniť nájdené plomby s jej stavom jej chrupu, ktorý bol naozaj zdokumentovaný veľmi, veľmi podrobne, v princípe na úrovni 3D. A keď vypovedali znalci ešte v rámci konania, obnove konania v Trnave, znalci zo súdneho lekárstva, ktorí stotožnili tie plomby vlastne s jej zubnou kartou, tak to poviem, tak potvrdili, že tá identifikácia na základe zubných plomb je naozaj z hľadiska pravdepodobnosti a istoty na úrovni identifikácie DNA. Je pravda, že bol vlastne tento dôkaz nájdený nejakým náhodným spôsobom popri vyšetrovaní inej trestnej činnosti? Áno, ja som to už spomínal, že ja som pred 2 rokmi dával príkaz na prehliadku iných priestorov vo Veľkých Rybňanoch, pretože Miroslav Vlček je trestne stíhaný aj za ekonomickú trestnú činnosť, ktorú tiež mám v dozore. A tam sa robila prehliadka, pretože bolo podozrenie, ktoré sa zatiaľ teda aj preukazuje, že v tých priestoroch boli uskladnené kradnuté veci z kamionových súprav, ktoré jedna skupina zločinecká vykonávala pomerne na rutinenej báze. A vtedy sa vlastne preto tieto veci všetky vypratali, keďže išlo doličné veci v tej ekonomickej trestnej veci, z tejto miestnosti a v rohu tej miestnosti sa našiel plastový sud. A ako v podstate reagoval obvinený na to, že ste to tam našiel, lebo podstate on musel vedieť, že tam niečo takéto má? Nejak sa obhajoval tým, alebo rozprával, že to tam nevie, že to tam je, alebo... Ja nechcem ako obhajobnú nejakú... Mm-hmm. Nebudem zverejňovať, ako reagoval na mieste, lebo on bol pri tej prehliadke iných priestorov prítomný obvinený. To si nechám na hlavné pojednávanie. A ako sa bude obhajovať, on to aj nechcem reprodukovať. To je vec na jeho obhajcu. On spochybňoval mnohé procesné veci v pôvodnom konaní. On spochybňoval aj to, že neboli tie dôkazy získané teda
rôzne, od začiatku spochybňoval kamerové záznamy, že sú zo skromných spoločností, kde sa zaznamenal pohyb toho tých motorových vozidiel, ktoré uniesli Andreju Vlčekovu. Čiže spochybňoval v princípe množstvo vecí a však je to právo obvineného, to ja nechcem nejako komentovať. Jeho obhajca uviedol, že vlastne tá obžaloba, teda vtedy to obvinenie bolo založené aj na nejakých domnienkach, tak aký máte názor na to? Aké sú tie dôkazy? Ja si myslím, že je to jeden z prípadov, kde je dôkazná situácia podľa môjho presvedčenia mimoriadne silná. Mimoriadne silná a to, že to podozrenie je vážne, predsa potvrdil aj najvyšší súd pri rozhodovaní o väzbe, o zmene dôvodov väzby. Čiže tam si myslím, že obžaloba je náležite podaná. Ešte raz, rešpektujem prezumciu neviny, pokiaľ nie je právoplatne odsúdený, hľadí sa aj na Miroslava Vlčeka ako na nevinného, to je v poriadku. Ale môj názor ako prokurátora je, že dôkazná situácia je v tejto veci mimoriadne silná. Čiže ak môžeme všetko zhrnúť, tak on v podstate o prípade svojej ex-manželky vôbec nehovorí ani o únose, ani on ešte v prípravnom konaní pred takmer 7 rokmi, kedy k veci vypovedal veľmi stručne pred sudcom pre prípravné konanie v Trnave, poprel, že by sa s ňou vôbec niekedy stretol, odkedy bol prepustený z väzby. On bol prepustený z väzby v novembri 2016, bol od nej zatý v roku 2014, niekedy myslím, že na jar, a teda on tvrdí, že sa s ňou v roku 2014 vlastne nestretol. Mhm. To vtedy tvrdil, tak, aby som bol presný. Pán Lipšic, keď ste vošli do tej miestnosti, opíšte nám, čo to bol tam zápach a ako to tam vyzeralo? Nie, v tej miestnosti nebol žiaden zápach. V princípe, keď sa tie veci vypratali von, tak následne sa našiel ten sud, kde boli akoby stopy, trichologické stopy, stopy po otlačkoch vlasov. A vtedy vzniklo podozrenie, že v tom súde sa môžu nachádzať ľudské pozostatky. Ten súd bol hneď zaistený, boli privolaní znalci. V priebehu niekoľkých dní sme vlastne robili obhliadku toho plastového súdu za účasti aj súdnych znalcov z rôznych znaleckých odvetví. Čo bolo pre mňa zaujímavé, a to je naozaj, že také ocenenie znalcov, keď sa na dne toho súda našli tie fotokompozitné výplne, pre mňa ako laika to vyzeralo ako malé kamienky. Znalci už na mieste tej obhliadky povedali, že pravdepodobne ide o zubné plomby, čo sa aj potom preukázalo. Niektoré médiá uviedli aj to, ja som to teda osobne čítala, že obžalovaný teraz už reagoval na mieste, keď bol ten súd nájdený veľmi podozrivo. Môžete toto potvrdiť? To nebudem komentovať, to si nechám na hlavné pojednávanie. Ďakujem. Určite by som ešte k inej téme, mohli by ste zareagovať na video z Roslava Kolára, na ktorom sa hovorí okrem iného aj to, že Ľudovít Marko vopred avizoval Borisovi Beňovi, že teda spolupracuje, že usvedčuje, že zrejme ho bude zadržiavať polícia. To možno. A vy to nejakým spôsobom preverujete? Bude sa to zohľadňovať pri prístupe k Ľudovítovi Makovi? To, že bolo viacero akcií prezradených, to vieme. A tie sa preverujú samozrejme tiež. A viacerí, podľa mňa, sú aj bývalí policajti stíhaní, alebo sú podozriví z toho, že informácie tohto charakteru púšťali ďalej do nepovoleným osobom. Zároveň, ale prvý raz ako keby ukazuje, že spolupracujúci obvinený sám hovorí o tom, o čom svedčil pred OČTK. Ešte keby, že hovorí, že ako keby prezrádzal iným ľuďom, čo by nemal robiť zrejme, a o čom vypovedá pred OČTK v rámci spolupráce, že toto sa zrejme asi nestalo pri iných kajúcnikoch. No to nemám vedomosť. Neviem vám povedať, či sa dostalo pri iných spolupracujúcich osobách, ktorých vy nazývate kajúcnici.